Zdravím vás gamery, vážení moji diváci, začal nám rok 2023 a som sa rozhodol, že je na čase niečo zmeniť na kanály. A premýšľal som tak čo, už mi to tak trošku kypelo v rámci decembra, už asi aj novembra, že čo by som tak priniesol do roku 2023 a niečo mi napadlo a som z toho dosť nervózny. A viete, bude jednoduchšie vám to ukázať, lebo lepšie vidieť, ako to vysvetľovať príliš do BANG! <laughs> Zdravím vás, no vidíte to sami, je tu facecam, ospravedlňujem sa, ak nebudú moje oči priamo do kamery, lebo ja ho mám na monitore a som nezvyknutý, takže veľmi ľahko sklznem dole. Ospravedlňujem sa možno aj za kvalitu webkamery, lebo som nemal príliš veľký rozpočet. Mám tu aj green screen za stoličkou, takže je tu aj také, no, také, no... Vidíte takéto zrnenie, že tam ten green screen je a trošku to ten program nahrávací nezničil. Neeliminovať, že ospreňujem sa aj za kvalitu, ale sú to moje prvé pokusy, takže snáď to prežijeme, lebo chcel by som zakomponovať FaceCam do mojich videí. Taká novinka je tu aj, že mám mikro nový mikrofon a rameno na ňo, takže no, teraz neviem, čo ste ma počuli. Ale snáď áno, takže je to pohodlnejšie, predtým som mal nejaký iný mikrofón a <laughs> mal som ho tak na knihách tu dole. <laughs> a... No, takto je to pohodlnejšie, bolo sa ľahšie dostávať ku ale dal sa mi hrať aj predtým, ale takto sme na tom. Takže taká malá novinka pre vás, Na to bude dobrá evolúcia pre kanál. Ja som aj premýšľal, či budem mať nejakú masku, ako kedysi Agraelu mával, ale povedal som za čo som mám hambiť, toto som ja. Takže ma máte tu celého, celého, odstajneného, krásneho. Aspoň, aspoň si to sebe myslím. Takže chcel by som týmto videom vás požiadať aj o vašu takú spätnú väzbu, aby som vedel, čo si vy o tom myslíte, či to je v poriadku. Ja mám teraz aj okuliare. Budem hrať s okuliármi, ale ah, na čo ich mám vlastne teraz? Je to také veselé, moje oči sa niekedy príliš neotvárajú, to si nevšímajte. Každopádne, to som ja, moje kresné meno už predsa nie je Ženetánstvo, v jednom asku som to prezradil, Maroš. A toto je asi všetko, čo uvidíte v najbližšej dobe. Viete, čo ja si tam radšej okuliare na monitor ich potrebujem, cítim sa tak lepšie, vyzerám inteligentnejšie. Takže spätná väzba, aby som počul od vás, samozrejme treba brať, že takto videa, Ak to je trošku zrní a je to nekvalitné na pohľad, tak... Um... No, a každopádne v hrách, v príletsklojoch to bude oveľa menšie tá kamera, takže to nebude až tak viditeľné. Ide o to, že bolo na čase urobiť tú zmenu. A druhá otázka, čo sa vás chcem opýtať, pýtam spätnej väzbe, čo by som ešte mohol vylepšiť, či to je dobré. Snad ten obraz je fakt dobrý v tom videu. Verte do ovahy, že to teraz budem na väčšej ploche, takže <laughs> bude sranda skúmať a vychýlovať sa a hlavne pozerať do tej kamery, keď budem hovoriť priamo k vám, lebo je to nezvyk. Mám tendenciu pozerať sa na monitor, ktorý je priamo pod ňou a No, proste. Takže, to by som vás chcel požiadať, už to opakujem asi tretíkrát, ale to už som celý ja, lebo na to zabudnem. A druhá dôležitá otázka je, kde všade mať facecam, lebo som o tým tak zvažoval, že taká vízia by mohla byť možno pri všetkých nových sériách, alebo... Alebo len pri určitých žánroch, ale to sa chcem obtať práve vás, čo si o tom myslíte. Jednoznačne horory. Potom asi nejaké ragery alebo soulsovky. Soul plánujem hrať Elden Ring niekedy first feel, lebo som ešte nehral a nič nevidel. Okrem tej prvej oblasti, ale to bol nejaký test, ale viac som nevidel. To bola asi nejaká hodinka a pol zrania. Takže tam by sa to možno hodilo. Možno plánujem niekedy možno takú tú rageru ako Super Meat Boy rozbehnúť a tam by som mohol mať webkameru, facecam. Určite pri hororovkách, ako hovorím, pri first feel hororovkách, ktoré nepoznám. Už nejaké sa plánujú, aby som nejakú tú facecam sériu mal, ale... No, viete, je to... možno to tak nevyzerá, ale som nervózny, som stresujem, začne sa škrabať niekde na nose a budem z toho... <laughs> budem si musieť proste zvyknúť a... Ale o tom to je, urobiť niečo nezvyčajné, z tej zóny komfortu a snaď aj niečo zlepší na kanáli, že to priťahne viac ľudí. Uvidíme. Každopádne to mi dajte, vedete, žánre. Pri prebiehajúcich sériách neplánujem facecam, teda to je momentálne XCOM 2, Walking Dead od Telltale, potom tam máme ešte Kotor, teda v čase, keď to natáčam, ešte prebieha Kotor, tam už nebude, lebo to je dotočené. GTA Vice City už mám dotočené, takže tam už tiež nebude facecam. Či bude pri ďalších seriách, uvidíme aj podľa Žanu, to preto čakám tú spätnú väzbu od vás. Takže robím veľký krok pre seba, aj keď to nevyzerá, ešte uvidím, ako aj veľkosť kamery dať. Vidíte, už, už si všimám chyby, a ja to tu mám priamo na obrazovke, že vidím preview, vy tam máte nejaké pozadie. Takže <laughs> budeme si musieť zvykať všetci a hlavne som budem musieť dávať pozor na gesta pri hraní, lebo vy ste to niekedy nevideli, ale proste no, smeruje sa, človek sa chce poškrabať a už to ide. Takže budem sa musieť učiť. Takže neviem, čo viac, čo viac vlastne hovoriť, len toto som od vás chcel ukázať ako to budete vnímať. Možno by som mohol vyskúšať, no zmenšiť tú kameru, aby ako to bude vypadať pri nejakom let's play. Vlastne to záleží aj od hry, kde tá kamera bude, či to je nejaký user interface, aby vám niečo nezavadzalo. Ja to vyskúšam, dajte tej momenti. Napríklad nejako takto, ospravedlňujem sa, ja nemám takéto, že môžem priamo v, naživo posúvať tú kameru ten nahrávací program to neumožňuje. Ale asi nejako takto, možno. Je to dobrá veľkosť, neviem, záleží aj od Ria, ako hovorím. Ale je, je, sranda sa s tým hrať a uvidíme, ako to hlavne bude vyzerať na tých videách. Tu by možno aj to znenie malo byť menej viditeľné, lebo takto to bude počas toho hrania a predsa len keď je obraz menší, tak je presnejší, to dáva logiku. Na tá webkamera mi bude dobre slúžiť, je to taká lacnejšia, ako hovorím, menší rozpočet. Ale aj sa teším, aj sa neteším, pretože je to veselé. <lávne> hlavne keď sa tu vidím v tom preview, ako vyzerám. Hlavne musím prekonať to, že aj kašli na to. <triptom> Takže, tak ľudia, tak dnes som sa žvačil do stredu. Je škoda, že to nemôžem robiť nejako naživo, priamom prenose kvázi, ale to sú obmedzenia techniky. Budem brať túto techniku, čo mám. Predsa sa len učím. Možno časom, keď si už na to privyknem, bude potrebný upgrade a pardon, že stále pozerám dole. Je to ťažké si odvyknúť, musím si uvedomiť, že tam musím čumeť, tam, tam, hlavne keď k vám rozprávam. Samozrejme, počas hrania to je niečo iné, keď budem pozerať na obrazovku. Snáď aj tento uhol kamery vyhovuje. Je to asi najlepšie, keď to mám hore na monitore a dole by to bolo zase príliš nízko. Takto mi to prišlo najlepšie, preto tá spätná väzba. Ešte čo by som vám také mohol povedať čo sa bude hrať, tých pár hororov, tam bude určite facecam, to ostatné mi dáte mi vedieť. Vlastne ešte, hej, pokojne, aj dokumentov stále píšte, aj vy vaše návrhy, čo by ste možno videli radi zahraté. Rád príjmem tie návrhy a možno nejako zakomponujeme do, do let's play plánu. A no, nemôžem súbiť, že to bude čoskoro, skoro možno hneď ďalšia séria, takže trošku trpezlivosti tých hier je presa veľa. A nechcem mať predsa len aj veľa sérií priamo na kanály, aby tom bol nejaký ako taký poriadok, aj keď už veľa vydávam teraz a niekedy zvažujem obmedziť série, ale <laughs> myslím, že to teraz je také dostatočne napchaté. Takže ľudia, ďakujem, že ste zvládli toto také prvé divné video, prvé pokusy. Berte to tak prosím, sú to prvé pokusy. Učím sa s vami, idem ako keby zase úroveň 0 pri facecame myslím, takže ten skill musí narastať. A najlepšie praxou sa naučíme vychytávať tie chybičky. Ja sa teda teším na prvú Facecam sériu, Na sa tam uňam normálne, uvidíte moje reakcie priamo pri horore. Prvá Vlastne, to by som možno mohol prezradiť, prvá séria s Facecamom, čo si vyžadal člen, bude asi Hell, Hellblade Senua's Sacrifice, čo je taký príjemný psychologický horor, lenže už som tú hru hrál, ale je to jedna z tých hier, ktorá sa dá hrať aj znovu len, no vlastne som už doho nehral, takže kvázi aj som zabudol, čo všetko, sa tam deje, bo je to už celkom dlho. A potom plánujem druhý horor, čo mal byť pôvodne prvý, ale medzi tým si člen zvolil Hellblade. Druhý horor bude Vizage, čo je psychologický horor tiež, a ten som vôbec nevidel, neviem, čo sa tam deje. A budem sa určite bať, takže mal by som si pripraviť trenky. Takže chcem vám ešte podať do nového roku... 2023 všetko dobré, nech sa vám v ňom len darí, nech je lepšie ako ten posledný a no, nech sa vám darí. Ďakujem za pozretie, ďakujem za vašu priazeň, prajem príjemne, príjemné hranie, majte sa.